A ide prvý disk. Rovhrávka. Krásny flow. Áno, opäť do strany. To je... Písek sa rozhodol brániť zónou. A ej, čo sa stalo, čo sa stalo? Dojebali kone voz. Písek začína vo svojom obranom pásme. Krásne. A padá disk. Na konci zóny padá. Je to smutné. Pozrieme sa, čo sa tu deje. No tak, lubrikanty sa tu riešia. Počas dvoch rokov, čo sa už nevenujem Ultimateu, Kesovi nedorastli lítka. Áno. Je flow ak z veľkej učebnice baseballu. Kurva kol sa tam... A Monte Carlo v šušťakoch. Filo. Drozofilo. Krásny Oscarový zoom out. Postavia naši chlapci niečo, nejaký útvar geometrický. Keso ženy. Vačkovi chýbalo štvrt nohy. Dojebavka. Baj Vačko, počítame páni. Jozef Če, break. Zada. Easy.
Je to bod. Hoši z Písku a hoky z Písku skorujú. Kto bude prvý na line, môže updatenúť toto video na Rapičer. Áno, Roman, týmto ťa pozdravujem. Máš krásne potítka, akurát, že sa nepotíš. Ešte usi za zenitom potenia. Sedem statočných. Spektakulárny bod, akorát, že mi to rozkývalo kameru, ale... Tieto zábery nepotrebujú komentár. Vlastne tieto kamery skóruje, ešte to je životný keč. Thank you.
bod. Outsiterz vedú 13-2. Chlapci dostávajú hubovú polievku, ktorú navaril keso. Áno, lyžice sú rozdané, každý pozná svoje úlohy. Dojebali konevos. Die Punkte, ja, wunderbar.